Takže dobrý den, měl jsem zkusit Dark Souls. Fakt fajná pecka tato hra. Nefadí, prý už vyšel Dark Souls 1 druhý díl. Že já se na to nevypíchám, boha to byla jeho. tvoje vlastní chyba, lol. Dělej sej mi ho, je jen jeden. To čo bylo za oheň? Dej mu, žádný oheň není. To čo ti jebe? Kurva. Ty píčo, zachraň si svou mastnou prdelku, uteč. 13 z 10 videohra. Místo fňukání bys měla vyzkoušet nový Elden Ring. Dobre, skúsim to. Mrtka kurva jebka pičo kokotina vím. Tentokrát som nadmieru pripravená na boj, sleduj. Nemá sebe menšiu šanciu proti takto pripravenej. Ty brďo, on tam má i psy, ty si tak v píči. Val, čakaj. Áno, veľmi mne táto hra baví, prosím ešte. Neuveriteľné. Vidíš tu damage, konečne tú kurvu mám. Jupi, hej, konečne po Ty krávo, vždyť ti ešte žije. Tie dvaja pixely životu symbolizujú tvojho ptáka Michaeli Zaki. Už mi zostáva len tento kokot a mám to dohrané, Jupi. Čo prosím? Prečo sa jeho bar takmer nepohnul? Inu, čeká tě pěkná zábava, jak tě znám, tak to budeš hrát měsíc a nikam se nedostaneš. Čo ti jebe? Čo má tento útok znamenať? Rada by som vo svojej videohre napríklad hrala. Vďaka ti, ďakujem za toto. Dáš mi aspoň chvíľku na oddych. You need to get good. Drž piču, ty suka jedna. Aj znásilnené dieťa má väčšiu radosť zo života ako ten, čo hrá túto chujovinu.